No poď. No poď. No poď. Teraz mi popíš, čo robíš, Peter. Ja? Pre budúce generácie, aby sa to zachytilo. No? Ja len čistím, vidíš. Ale čo si čistíš? Jakému zajačikovi? Je to činčila švajčiarska, alebo... Toto je francúzsky barán. Francúzsky barán. Francúzsky barán, kotná samica. Kotná samica. Robí mi bordel, to znamená, že je kotná. Aha. Rozumiem. Mhm. Mi nerobila bordel, to myšky mi dáva... To platia aj na ľudí? Čo? No potom poznám veľa kotných ľudí. Tak ale oni... Ľudia sú... A ja som asi kotný, bo tiež robím bordel. To zvieratá sú... Majú zachované taký... Svoje, víš. To iné nemám vody. Nie, kúkaj to, kúkaj vody. Poď sem. No poď sem. Dobrý, ho. Dobrý. No poď. Choď no, tam choď. Choď. Sadni. Vlaky tu často nejazdia? Čo to? Ani nie polovicu. Keď som tu začínal chovať, ani polovicu. Už ani polovicu z toho nejazdí. Ale väčšinu... Ani ľudí tu nemáš, nic. Peter! No. A teraz technicky sa ťa opýtam, hej? Tie vlaky, čo tu jazdia, to sú na magnetickom vankúši, alebo ešte tie klasické? Klasika. Klasika, hej? No, to čo ty vyžereš? Ja ti dávam toto. Ja nechceš žrať sa, väčšinu stochneš. Co ty tu sedíš rád? Keď tebou spomínal, že pôjde dneska preč, tak mu asi nechutí veľmi. Neviem, dneska alebo zajtra, ja mu vždycky dám. Toto sú števové kocunové. Kocunové, a prečo ty ho sa staráš o jeho zajace? Je to mi dal. Samičky. Ale to sú len také mesové, na meso. Na meso, hej, že to nie sú na... No nie. Ale... Na dostihy ich nechováš. Ale ja som si ich prezrel, takže ich zaradzujem do chovu. Obidve zaradzujem do chovu, lebo... Celkom majú okrem mesa aj dobrý vzhľad? Na to, že majú len 4 mesiace, fantasticky. Koľko majú krásne svarbenie, toto, hladké, široké. A to sú samičky. Keby to boli samcové, tak ich pozorňujem. Výborné sú do chovu. Takže on má 30 králíkov teraz. No dobre. Takže aký záver z toho by si celkovo ako tak prijal? Z toho zajačníctva, je to o niečom? Nie. Mal by to štát podporovať? Teda, v každom prípade. Podporujeme drogy, podporujeme znasilnenia, podporujeme všelijaké debiliny, podporujeme poslancov, podporujeme štátnu správu, prečo sme nepodporovali chov králíkov. Jednoznačne. Dobre, ďakujem.